Kristína. Kristína, dobrý večer. Kristína, ako sa vy vlastne voláte? Kristína Peláková. Kristína Peláková, ja viem, to som sa len tak robil, lebo nevedel som v prvom momente, keď som vás išiel pozvať ako hostia, že ako sa vlastne volá, že tak je to už zaužívané. Presne tak. Tá Kristína, Kristína Peláková. Áno. Kristína Peláková je zo Svidníka, to viem, však? Áno. Kristína Peláková vyštudovala hudobno-dramatické konzervatórium v Košiciach. Hudobno-dramatické umenie, áno, v Košiciach, na konzervatóriu. Čiže tak trochu je herečka. Tak trošku je herečka, áno. Áno. Tam to je super na tom hudobno-dramatickom umení, že je tam herectvo, spev, tanec, takže i tam bolo to presne to, čo som z každého rožku trošku mala rada, takže. Áno. Vy ste začali spievať už na konzervatóriu? Tam ste si povedali, že budete spievačka, alebo to bolo len vlastne také, ako to vzniklo? Bolo to náhodou, alebo ako to vám išiel lepšie spev ako herectvo? Ja by som povedala, že som ja som mala rada aj herectvo, aj spev, aj tanec. Mňa tá škola veľmi bavila naozaj. A ja som zabudla, dať, držím tento darček, to je taká moja novinka a hneď aj sa presuniem k tým vlastne pesničkám, ktoré tam sú. Takže to je taká. Áno, čiže to je najnovšie CDčko? Áno, to je taký výber tých mojich piesní, ktoré od môjho začiatku, kedy som začala robiť piesne a kedy som začala. Kristína Tienaj sa to volá. Presne tak. No, čiže to od piesne nejaká vznikla už na tom konzervatóriu? Áno, samozrejme. A to preustím teraz, pretože premostme to. Áno. Čiže áno, ako to bolo? Premostme. Začalo sa to v podstate tak, že v druhom ročníku na konzervatóriu. Áno, ja čo to tu prezriem. Hovorte. Na konzervatóriu som dostala pozvanie od mojej spolužiačky, teda nie len ja, ale vlastne všetky spolužiačky, ktoré sme boli v tej triede, sme dostali pozvanie na taký večerný koncert, kde boli rôzne talenty, pretože jej brat má štúdio nahrávacie, v ktorom pracoval Martin Kavulič a Marian Kavulič. To sú bratia zrejme. Áno, to sú bratia, s ktorými ja spolupracujem už... Od začiatku. Áno, už dosť dlho. A tam vlastne vzniklo, tam teda prišlo to naše prvé stretnutie. Tam sme sa stretli v tom bare. Ona ma vlastne, tá moja spolužiačka, zobrala k tomu stolu, kde sedel. Aha. Kde sedel Martin vtedy, potom prišiel neskôr Marian. Nie, práve, že oni vtedy tak hľadali talent nejaký a to úplne tak náhodou vzniklo. Kamošky povedali, že tuna Kristína spieva. Spieva veľmi rada popové skladby, má rada Britney Spears, Kristínu Aguileru v tej dobe, no, tak to tak fičalo. No a tak Martin tak hneď spozornil, si pamätám, a tak sa ma tak povypytoval všeličo možné, tak normálne fakt sme sa bavili a tak sa ma spýtal, že teda, či by som mu dala na seba číslo. Ja som mu dala, pretože som kamarátku poznala. Áno. Kamarátka tak poznala jeho. Áno. No a pamätám si presne, že to bolo. Ste sa mohli trošku okúňať, no. Nedám. Nie. Až zajtra. Nie, to bolo pred Vianocami a my sme sa stretli potom. Jaj, no tak to pred Vianocami sa patrí. Áno, my sme sa stretli vlastne. My sme sa stretli až potom v Novom roku. Tak. A v Novom roku ste sa stretli v štúdiu. V štúdiu, kde som tam ste už zaspievali teda. Áno, a oni čo povedali? Jej. No. Áno, že budeme spolu. Tak nepovedali, že je, ale... Páčilo sa im to. Páčilo sa im to. A čo ste im zaspievali? Ja som spievala, myslím, že od Kristiny Aguilery vtedy jednu pesničku a to bol taký slaďačik, no a potom mi zavolali, že sa im to veľmi prvá páčilo. Pesnička bola ktorá? Ja viem, že to bola tá prerábka, myslím, že Beata Dubasová. Áno, to bola od Beaty Dubasovej, Vráť mi tie hviezdy. Vráť mi tie hviezdy. Presne tak. Na. Presne tak. Áno, čiže v súčasnosti vlastne máte turné, dalo by sa povedať. Mám. Teraz vlastne som odštartovala svoje Horehronie tour 2014, už som začala peknými vypredanými koncertami, takže sa z toho teším. Ale je československé tento rok, takže budem spievať aj pre slovenských. To je úžasné. Máte aj nejaké také zážitky príjemné z tých koncertov? Nejaké zvláštne alebo nejakí fanúšikovia, že za vami chodia, mladá speváčka, pekná. Na jednom koncerte nejak, že o ruku vás chcel niekto požiadať? Som čítal niečo, či ako to bolo? Mňa či nie. Či na koho? Mňa nie. Písal nám jeden mladík, ktorý nám napísal na e-mail, bolo to v Krnove, si pamätám. Písal nám, že veľmi miluje svoje dievča, že chcel by ju požiadať o ruku takým iným spôsobom trošku, a keďže sú obaja fanúšikovia. Mhm. Takže či by mohol teda prísť uprostred môjho koncertu
na pódium a tam si pokľaknúť. A to bolo naozaj, bol to fakt pekný zážitok aj pre mňa. A čo bolo v trošku také, a teda aspoň pre mňa, šokujúce, že teda som nevedela, ako to dopadne, lebo ona naozaj o tom nevedela. Ja, že mohla povedať aj nie. No. Takže všetci sme tak, keď si pokľakol a sa aj spýtal teda, že či si ma vezmeš, tak zrazu celá sala stichla aj my a keď povedala áno, tak... Mhm. Tak ale bolo to krásne. No tak určite. A čo ste im zaspievali? Zaspievala som im, to bolo pred takým akustickým setom, kde som romantické pesničky spievala a zaspievala som im Tajná láska. To je ako? Keby niekto chcel požiadať teraz v tejto chvíli, tak taký podmas, že by sme dali, ako je tá Tajná láska? Ty nie si myslený, ty si tu naozaj, ja žijem tvoje dni. A tie dni sú vždy naj... Chcete požiadať niekto? No? Mladý muž chcel a vedľa neho, že... No. Tak ja neviem, ešte nám prezrate niečo zo súkromia, vás, čo tak robíte v súkromí, máte nejakého koníčka alebo niečo, bo na to nie je už čas, do prírody nechodíte náhodou ako tu na dvaja horolezci? Chodím, ja... No. Áno, no tak, no. Počula som, ako ste... Jeden bývalý a jeden bojazlivý, no. A ešte nejakého koníčka? V lete som si vyrábala také lampášiky. Lampášiky? No. To z čoho? Z takých zavaraninových skličiek. No, to začala tým moja dobrá známa, u ktorej som bola na návšteve, a ona si to tak akurát robila, servítkovala. A tak, a ja Takže hovorím, servítky lepíte na zavaraninové? Áno. Dá sa také srdiečko sa vystrihne, dá sa na skličko. Také romantické? Áno. A potom tam hodíte sviečku a krásne. Tak si môžete skrášliť svoje domáce prostredie. Úžasné. A hlavne to je fajn na tom, že keď chcem vypnúť a samozrejme... Svetlo, tak je dobré, tá sviečka tam horí, áno. Tak, nie, no. ale že človek ostáva tvorivý, že nie je to tak, ja že... Aj od spevu, keď si chcete oddychnúť. A, tak od všetkého. Od všetkého. A pritom si nespívate, keď to vyrábate tie? To neviem. A? To neviem, to niekedy ja si spievam, ani o tom neviem. Ani o tom neviete, no. No a ja neviem, nejaký priateľ, čo? Priateľa mám. Áno? A koho to tak? Priateľa mám. Je to Marian Kavulič, nie Martin Kavulič, hudobný producent. To som už počul to meno dnes. Áno. To je ten producent. To je čo ste mu dali je číslo jeho, pred... Nie, to je jeho brat. To je jeho brat? On tam nebol vtedy? Čiže som s jeho bratom. On tam prišiel tak, on sa tak myhol okolo nás. Do toho baru? Áno. Čiže číslo ste dali staršiemu bratovi? Áno, dala som. A teraz ste s mladším? Som s mladším, áno. Ale my tak spolupracujeme všetci dokopy, takže... Kristýna, vitaj. Ďakujem to pekne. To by nepoznal. Kristýnu, samozrejme, naša úžasná, krásna speváčka. Ty si u mňa bola, počúvaj, no viac ako 3 roky dozadu, nie? Prvýkrát. Presne tak, 2015, keď sa nemýlim. No, také čosi. Ja viem, že Tanie tu malo premiéru. Tanie tu malo premiéru, prvýkrát. Tak to už bolo dávno. No čo sa odvtedy zmenilo, okrem toho, že si blondinka? Teda, myslím, ako vlasy, tak, že nie? Taký trošku prieliu ma. Bola si tu taká... Bola som čierna. Si tu bola taká ešte... Hore hronie si ešte taká bola. Áno. A teraz áno. Už si také... Tak inak som sa trošku, áno. No. Blondinka. No, v podstate, ale to bolo kvôli filmu, ktorý som natáčala. Tam som musela mať čierne vlasy. Hej, no pekne to má, nie teraz. Však, mne sa to páči. No čo sa ešte odtedy zmenilo? Veľa vecí. Ja si myslím, že tie 3 roky boli také veľmi intenzívne. Veľmi krásne, veľmi také hudobné, pestré, veľa som tvorila. No áno, ale okrem toho, prosím ťa, veď, čo ja si teda pamätám, veď bola nejaká rozprávka. Bola rozprávka, áno. Tam si hrala v rozprávke, Tam som hrala v rozprávke, to sa mi splnil sen, pretože som si zahrala... Princezničku nejakú si tam hrala, Princezničku a dokonca mi dali meno Kristýna. Princezna Kristýna, to bola československá rozprávka Johankino tajomstvo. Ale ešte potom kriminálka nejaká, či čo, nie, veď? To bolo ešte predtým, to boli tie vlasy čierne. Tam som si zahrala toto. Policajtku Luciu. Ano. A bola som v podstate, preto chceli
tie čierne vlasy, aby som tak trošku pôsobila španielsky, pretože som bola na poli Španielka, na poli Slovenka, ktorá prišla na policajnú stanicu medzi policajtov, trošku tam urobila taký rozruch. No ale boli to plodné roky? Boli. Tieto tri, lebo jednak filmy, jednak vypredané koncerty, všetky. V Česku veľmi vystupuješ veľakrát, nie? Áno. Tam už boli také, že veľké sály? Boli nie? Veľké sály. Ja som v Prahe vystupovala vlastne vo veľkej sále v Lucerne, čo bol môj veľký sen. Takže to je sen veľa muzikantov, to bolo krásne. Aby vypredali Lucernu. Mali sme to vypredané, čo sa veľmi teším. A potom na Slovensku sme dali Angels Arenu v Košiciach a potom Národné tenisové centrum v Bratislave. Tiež sme to mali vypredané. No. Tak gratulujem. Ďakujem. No to už také nebudem hovoriť, že album, myslím, bol najpredávanejší, nie? Áno, áno, on sú stále predávané albumy moje. Najpredávanejší, ja. Takže sa teším. Také som kúkal, to tanie, prosím, že to nejakých 22 miliónov videní, či koľko na YouTube? Už 30. Už 30? Už 30. Od včera, čo počúvajte, to je neuveriteľné. Včera som to kúkal, že 22, už 30. Toto ide, no. 30, no. No tak to sú krásne úspechy. Mám tu aj album, ale ja som asi je v šatni. Ona najviac albumov predá, rozumiete, milióny videí. Nedoniesie mi CDčko, zabudne. Tak to poprosím, donesieme. Donies CDčko. Donieste CDčko. No, to boli také pracovné veci, ale okrem toho, veď ty si sa ešte vydala medzi tým, nie? Áno. Vydala som sa, no. No, a čo, ako on, dobre? Výborne. Hej? Výborne. Ale vy ste dlho spolu chodili? Áno, my sme boli veľmi dlho spolu vlastne od mojich 18. Takže to už je nejakých tých 12 rokov a tak sme si povedali, že sme usporiadali takú rodinnú party. 12 rokov ste spolu chodili? No. Tak dlho? No, už teraz je 12 rokov, tak. No, aká bola teda svadba, veľká, alebo? Vieš čo, taká normálna, my sme to... Koľko tak ľudí? Čo? Bolo cez 70. Cez 70? No. Bolo taká menšia. Taká normálna. Na východe? To bola taká stredná. Hlavne sme mali, ako máme takú veľkú rodinku, takže sme sa tak snažili nejak, aby sme sa všetci stretli, pretože naozaj kopec či bratranci, sesternice sú po svete rozlietaní. Takže to bolo veľmi pekné, veľmi príjemné. Tak nech vám to vydrží. Pravde. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. CDčka sú tu. No ale to veľa mám. Kristýna, tie naj? Áno, tie vyšli v roku 2014. Tam je taký súhrn piesní, ktoré boli také najznámejšie a tam som dala vlastne aj Tane. Tane, ale tieto sú najnovšie. Aj Hore Hronie tam je? Aj Hore Hronie. Počúvaj, ale ty nie si z Hore Hronia? Nie som. A ako na to východňari reagovali, že ty spievaš o Hore Hronie, čo? Boli trošku takí, no. Hlavne keď som prišla domov. To, Kristýna, nie? Takí boli. Jaké Hore Hronie? Čo prečo si nezaspievala niečo akože o východnom Slovensku? No. No a potom teda ťažko mi je sľubovať, lebo ja som úplne šťastná, že niečo sa také našlo, čo naozaj vychytalo ten východňarský temperament skladbou Tane, ale čo je krásne, že to išlo normálne aj stredné Slovensko, západné Slovensko, to Tane a dokonca aj Česko, tam storm aj na konceptoch spievajú. Ty to spievajú, aké tomu nerozumejú, no? Spievajú. A oni ani Hore Hronie na začiatku nevedeli, sa ma pýtali, že čo je to Hore Hronie. To sme si jedlo nejaké, no? Takže... No, ale ako to, prečo Hore Hronie? Či to Kamil vymyslel? Kamil Peteraj to vymyslel a s tým asi v podstate to začalo... Zaspievaš Hore Hronie? Tane. A bolo, nie? Asi tak. Ale ty si mi aj spomínala, že veľa ľudí sa doteraz skrz tej Eurovízie... Áno, ako maily. Ti píše stále, chodia ti nejaké stále maily ohlasy. Maily a dokonca aj podpis karty rôzne posielame. Že chcú. Áno. Veľa máš fanúšikov, samozrejme. Veľa. A si mi aj hovorila, že čo všetko kvôli tebe sú ochotní urobiť, tak keby sme tak povedali niečo približne, čo? Ty si sa ma pýtal, že či dostávam teda nejaké... dary, tak dostávam množstvo darov. Za všetky ďakujem, pretože každý deň si vážim a je to veľmi pekné, aj keď proste niekto niečo vám vyrobí, alebo len kytičku, to je úplne jedno, takže ďakujem za každý jeden dar. A si sa ma pýtal, či niečo mám také doma, také, čo je špeciálne. Čo by sa dalo priniesť? Čo by sa dalo priniesť, tak je tu jeden obraz, taká mozaika. To fanúšik urobil. Ktorú mi urobil fanúšik a neviem, ako dlho to robil, ale je to taká mozaika. To sú že mozaiky z miniatúrnych kociek. Aha.
Fakt miniatúrne úplne také tieto. Polepil to. Kopec práce, no. Koľko tým času si musel stráviť? Peter Diblík sa volá. Hej? Tak, no. Nie nikto nič také. A možno urobí. Možno teraz? A možno urobí, keď to urobí. No viete čo, netrápte sa s tým, nie, naozaj ako. Niečo také iné, keby ste mi poslali. Na zdravie. Na zdravičko. Poďte, obraz robím. No, vrátim sa k tým CDčkám, lebo ano. Sme sa pri tom Horehroni zastavili. Čiže tu sú všetky hity, Kristýna tie naj. Počúvaj, a toto je, že mať toto srdce Kristýna a jedno je tenšie a druhé je hrubšie. Čo to je? Tak, jedna je v podstate verzia, kde sú toto pudrovo-ružové, kde sú všetky piesne dokopy na jednom CDčku. A toto je taká deluxe verzia, ktorá je v podstate limitovaná edícia. Vyšlo z nej iba 2017 kusov, keďže sme to vydávali v roku 2017. A prečo vlastne dve CDčka? Tak na jednom sú rýchle skladby a na druhom sú pomalé. Na druhom pomalé. Takže tak, som mala. Tento obrázok si môžete púšťať pri pomalých piesňach. Rozviaté vlasy. No ja nehovorím o vlasoch. Veľmi pekne si tam oblečená. A ale bude to tak veľmi tak vkusne strihnuté. Ale veľmi vkusne, áno, končí to tak akurát. No. Tak akurát. Áno. Dobre. No, takže toto môžeme venovať. Ja mám potom ešte aj vzadu ďalší potom, takže môžete to venovať vašim divákom. A teraz to idem venovať a tie vzadu všetko sú pre mňa. Samozrejme. Takže to sme sa dávno dohodli, áno, však dobre, to jasné. Dobre. No. Tak a vy by ste chceli ho. No, tak teraz, keď nám napíšete na Facebook, tak traja z vás dostanú po skončení relácie, vylosujeme. A také už, ja neviem, na závery rýchlo, čo ešte tak mimo spevu? Máš také niečo, čomu sa tak venuješ, alebo iba spev a teraz to manželstvo, že manželovi troška sa venuješ, čo? Či? Tak normálne, my tak spolupracujeme. No tak áno, však takže on je vlastne producent, tak keby nie, tvoj. Aj áno. Producent, hlavne jeho brat Martin Kavulič. Áno. A takže to už máme tak v rodine teraz, ano. Ale Maria mi pomáha s manažovaním, no, a tak všetko, aby bolo tak, aby to bolo tak, ako chcem, je tu. Ako chceme. Nie? Tak. Áno. A čomu sa... Nie je tu, no, dáva pozor na ňu. Tak. Čomu sa venujem je hlavne, ja musím povedať, že ja stále fakt spievam a tá hudba je pre mňa nielen tou prácou, ale aj tou záľubou, čo je super. Takže to je taká moja prioritná záľuba. A čo robím? Chodím veľmi rada do prírody, keď môžem zrelaxovať to, tak vždycky tak nadstavím, že čo idem robiť, budem tancovať, alebo teraz zvyknem chodiť na cvičenie jogy, alebo idem do prírody a to je v podstate také uvoľnenie, oddychnutie, aj veľakrát sa inšpirujem a tak. Čiže toto je taký ten môj svet. Do hory a také toto, že do prírody, a to, ale o tom je aj tá pesnička. Poďme do hory. To nie? Je áno, z nového albumu. To je z nového albumu. Je to aj najnovší single. Najnovší single je to. Poďme do hory. Spievam tam a poďme všetci do hory, pretože je tam hlboký mier. Ale na to nemáš klip ešte. Na to nemám klip. A keby sme si teraz urobili, že taký klip, čo? To je dobrý nápad. Že by sme tu zahrali, že normálne, že klip, to sa tu odsníma a máš rovno klip. Nemusíš už na to robiť klip. Áno. Nie? Rovno to tu nahráme. A ideme na to. Nie? Čo povieš? No, dobre, veď jasné, ja som... Si za, nie? Ja som za. No však ešte by si bola proti. Ja som za. No, vieš, ano. Musíme si aj choreografiu nejakú pripraviť. Dobre. Však ty vieš, že som tu na v playback show... Robil tvoje pesničky? Áno. Si to videla? Videla som dobre, to. Nie? Veľmi dobre. Dobre, to dáme... Sama by som to lepšie nedala. To mu ver. Takže dáme aj choreografiu nejakú vymyslíme, len povedzme, o čom je pesnička. Takže, pesnička je, že poďme do hory. Čo? Je v nej hlboký mier. Poďme do hory, žiadne mobily, zmizol nám signál. Aj takto, že poďme, z civilizácie učíme do hory, zahodíme mobily. Áno. Dobre, áno. O čom sa tam ešte hovorí? To je všetko, aby sme neboli stále na tých sociálnych sieťach, aj keď to super, ale aby sa dvaja proste zobrali, išli do tej prírody. Áno. Napríklad. A tam... Dvaja kto? Tam sa vyznávali hovor. Si... Vyznávali Kristýna, si... Kristýna, hovor! Čo budeme robiť v tej hore? Vyznávať si lásku. Čistý... Začína mať mierny ostych. Ako to tu zinscenujeme, no? Čistý vzduch. Dýchať. Dobre, však to je jasné, že tam je čistý vzduch. Vyvetrať myšlienky. Poďme k tomu milovaniu. Ako to urobiť? Milovanie. Čo ja viem, čo by som... Mobily si hovorila, že tam sú. Mobily. Dobre, to si zoberem mobil. Milovanie si hovorila?
Čo? S Dekou ideme, nie? Do hory. No, tak. Čo, dobre si oblečená na to? Toto je milovanie do hory, počuj, jak vyšité. To sa ani vyzlíkať nemusíš. Takto, ideme to teraz hneď urobiť. Manželský dobre. Pár, sme my dvaja, sme manželský pár. Dobre. Alebo chceš nejakú inú tému, že horor v lese, že zabijú nás tam? Nie. Romantické to musí byť. Ste za romantické, však. Hej? Žiadnom no. Zombíci v lese. Nie. Nie? Také moderné, aby to bolo, také nemá ešte zombíci. Zombíci, nie? Nie? Romantika? No ja viem, čo by ste chceli vidieť. No, čiže počuj, manželský pár sme. Áno. Taký... Som si našiel takú mladú. Taký. A ja som tým pádem, že som taký starší. Zalúbený sme, dobre, to sa mi páči. Áno. Ale zase, že mne sa moc nechce chodiť vonku. Dobre, že ja tak doma sedím pri televízore a ty ma proste ťaháš tým textom, že ideme do hory, tam sa aj spieva, že bežme či čo. Tak keď ma konečne presvedčíš, tak sa rozbehneme. Teraz obehneme toto, že bežme do hory, prídeme do hory, tam teda si... Kde sa chceš milovať? Vyber si miesto, drahá. Ty vyber. Ja? No. To, dobre. Tuto bude, hej, to miesto. Predsa len. Dobre. Dobre, tam bude on, tam bude to prebiehať. Určite pred vami budem. Pánečku. No, čo si sa... No, a potom tam sa spieva nejaké drevorúbači, že sú ešte. Áno, že idú piliť tie stromy a my by sme nechceli, aby... Potrebujeme drevorúbačov. Kto sa hlási? Do klipu? Ruky hore? Chlapov. Poďte, hoci kto, chlapi drevorúbači. Poď, drevorúbač budeš. Jasné, aha, aký drevorúbač parádny. Ahoj. Poďte taký zo piati, no. Poď, drevorúbač. Ahoj, čau. Ešte drevorúbač nejaký. Kto sa hlási? Kto to majster bude, hej? Majster, no taký bude. Áno, dobre. Majster lesnej výroby, áno. Ešte jedného. Poďte, no, však to bude sranda. S Kristínou v klipe budete, viete, čo to je toto? To je priateľka? Áno. Ježiš. Môže byť dnes Kristínou v klipe. No, počujete, drevorúbač, vy budete nachystaní tu, áno. A keď budete počuť, že sa spieva, že drevorúbači sa blížia s pílami, tak vy ako normálne, hej? Poďme, skúsime si to, 3, 4, ideme, píly máme a ideme. Tu nás to badne, dobre. Dobre, on tak, a potom naspäť, zase my pôjdeme, dobre, výborne. Dobre, ideme na to. Oh,
Kristýna! Bravo, Rubači! Ďakujeme.